Pani magistra Kardošky, k téme prevencia a podpora detí správneho stravovania, ako vnímate? Ja téma prevencia a správne stravovanie, tak môj názor by bol taký, že detičky už musíme od malička naučiť. Ešte keď oni sú ešte ani si neuvedomia, že to je ako. To je úloha rodičov. Ja tiež mám maličké dieťa, ktoré má 3,5 roka a snažím sa všetko udržovať tak, aby to bolo v poriadku. Samozrejme, pitný režim, nás vo firme Cepter máme veľmi kvalitné čističky vody, ktoré pracujú na zároveň osmozy. A toto musíme vedieť vlastne o osmoze, že jedna najúčinnejšia čistička, pretože ono to vyčistí, ten filter je 0,005 mikrónov. Prečo si myslíte, že potrebujeme čističku vody? Však voda je voda. No voda je voda, ale nie je jedno, že voda je aká voda. Áno, lebo vlastne vieme, že 70% našej telesnej hmotnosti tvorí voda. Takisto môžeme to rozobrať a pravou všetko, že veľa percentá tam tvorí voda a nie je jedno, že tú vodu pijeme. Či pijeme čistú vodu, alebo pijeme vodu mierne sleditú, kde nie sú hormóny, vírusy, baktérie, rôzne ťažké vody. A o tom ani nehovorím, keď oni sa to dávajú, napríklad tie ľudské minerálne vody, ktoré kupujú, tam sú väčšinou značeniny vápnika, horčíka, ktoré telo nie je schopné takú jednej. Keby sme chceli minerály jednu dávku mať, tak to by sme mali vypiť 100, 520, 140 litrov vody, aby sme mohli tie minerálne látky vlastne telo. A v tejto našej čističke vody ono to prepúšťa neviazaný vápnik a horčík, že tým pádom a to vlastne telo dokáže spracovať. Rozumieme? Takže teraz už vieme, aká je dôležitá. Sme práve si vybrali túto kategóriu detí a formou edukácie a hry im chceme práve poukázať na to, akou formou si vedia osvojiť tú osobnú hygienu až po ústnu hygienu. Že nie len tie pohybové aktivity, ktoré každý prezentuje, lebo prezentuje, choďme, športujme, jedzme, píme, ale čo vlastne? To znamená, píme kolu, píme niečo, v čom je cukor? Asi nie. Tak by sme chceli tým deťom poukázať ten pitný režim tou čistou vodou, že aj tá voda vie nejako chutiť, len si ju musíme ochutnať. Takisto ako niektoré ovocie chutí, len my ho nepoznáme. Kupujeme si pomarančové šťavy, ktoré na niečo chutia, ale s pomarančou nič spoločné nemajú. Preto sme aj pozvali vtedy firmu CEP. Teraz sme ich oslovili, nakoľko majú tieto odšťavovače, my sme zabezpečili ovocie a zeleninu, aby touto formou mohli prezentovať u tých detí. Ešte raz by som poprosila z firmy Cepter pani magistru Kardošovú, aby nám povedala, že v prípade týchto odšťavovačov tie ovocie a zeleninu čo, ako tie vitamíny v podstate uchovávajú a prečo sú dôležité už, aby si to aj tie deti osvojili. Ďakujem. Tak ovocné šťavy sú veľmi dôležité, takisto ako aj zeleninové šťavy. Už od začiatku a páčila, aj pani doktorka hovorila o tom stravovaní a o tej druhej duševnej stránke, pretože je to veľmi dôležité. Ja si myslím, že najprv by sme mali naučiť rodičov, ako s tým stravovaním a ako riešiť hlavne tieto aj tie zdravé ovocné, aj zeleninové šťavy, aj pitný režim, aj čistú vodu. My sa snažíme tiež aj v škôlkach zaviesť, aby mali tieto čističky vody, aby mohli deti sami načapovať čistú vodu, pretože aj tam už pekne nastavili, že pijú vodu, nie tieto rôzne cukrové a všelijaké minerály, ktoré sú. Ovocná šťava našimi prístrojmi, to je list na ovocie a zeleninu. Ono to funguje proste, čo je najdôležitejšie, že nie je to rozsekávanie, ale ono to lisuje tú ovocie a zeleninu. Proste tým pádom sa neudeluje udrenie a je to veľmi pomaly lisované, 42 tón. Čiže tým sa tam uchovávajú všetky vitamíny, minerálne látky, ktoré sú tam, nezničia sa. Ono je to z materiálu, ktorá je ekologicky výhodná, zrejme sú na to certifikáty. Tá časť, ktorá je z ocele, tá je chirurgická oceľ,
a ostatné časti je veľmi tvrdý materiál tunelín hmoty, gluten, ktorý zase samozrejme neobsahuje bisfenol. Bisfenol to je vlastne tá látka, ktorá tiež taká toxická látka, ktorá môže ublížiť nášmu telu. Čiže tým pádom, že my vylisujeme šťavy, je rozdiel medzi nimi, keď si dáme plod, samotný plod, jablko alebo rôzne, to môže byť ovocné alebo zeleninové. Rozdiel je medzi nimi tak, že vlastne ono je to plno vitamínov a minerálnych látok, ale naše telo nedokáže zobrať toľko z toho približne tých 20%, koľko by potrebovalo telo. A tým, že sa pripravujú tie šťavy, tak ono sa to oddeluje vláknina, ktorá je rozpustná a vláknina, ktorá je nerozpustná. A my vlastne vypijeme tú vlákninu rozpustnú a tá vlastne nezabraňuje už telu, tam nie je čo zabrániť telu, aby sa vlastne spracovalo aj tých vitamínov, aj tých minerálnych látok a potom následne samozrejme telo vytváralo enzymov. Veľmi dôležitá zásada pri týchto šťavách, že keď robíme ovocné šťavy, aby sme nekombinovali ničím iným zo zeleniny, len s mrkvou. A naopak, keď je to zeleninová šťava, tak len s jablkom. Dobre, akože s iným to nekombinovať, lebo zase potom urobíme skôr zlé telu ako dobre. Takže a hlavne piť ovocné a zeleninové šťavy, hlavne ovocné, lebo ono sa to, keď dostane do zásaditého prostredia, tak ono to vlastne potom robí zle. Nadúvanie a rôzne veci, ešte nechcem to až takto rozoberať, ale vždy to piť nalačno, alebo aspoň 2-3 hodiny potom, jak sme sa najedli. Nikdy nie po jedle a nikdy nie potom, jak sme sa najedli, alebo pol hodiny, tak vždycky predtým. Ako vnímate to u rodičov? Ja si všímam, že keď sa rodičovi povie, že toľko pitného režimu máš robiť, alebo toľko ovocia, alebo šťavy máš piť, nepreháňajú to niekedy, alebo nie niekedy? Kde vedia oni presne, že koľko majú denne z toho vypiť? Lebo oni potom kúpia nejakých 5 kg mrkvy a robia si ten odšťahovač a tešia sa tomu, je to veľa, je to málo, kde je primerané a kde nie. To, čo by sme mali vypiť, tak samozrejme, že nie až tak veľa, veľa dobrého nám môže tiež uškodiť, takže musíme si dávať pozor. Napríklad pitný režim, keď voda, tak keď to tak chceme povedať tak presnejšie, tak každých našich 10 kg by sme mali piť 4 deci normálne. Ak robíme nejakú kúru detoxikačnú, alebo keby sme chceli niečo trošku viac pridáme, na každých našich 10 kg dáme 5 deci vody. To si môže potom každý vyrátať, že čo, ako väčšinou ono sa to hovorí, že od 2 do 4 litrov by mali vypiť každý dospelý človek. Akože, ale keď to chceme takto presnejšie, tak je to vlastne približne takto. A ovocné šťavy, tak ja si myslím, že keď zavedieme do života aspoň ráno, by bolo najlepšie ráno, obed a večer, ale keď aspoň vieme tak urobiť, vieme, že pracujeme, tak nie vždy sa nám podarí urobiť, že ráno, obed a večer, ale aspoň tak, že ráno a večer je šťavy, ráno ovocné a na večer už zeleninové šťavy, tak ono približne tých 2-3 deci úplne stačí. Úplne stačí. Potom sú na to rôzne literatúry, rôzne knihy, ktoré sú dostupné v tých vydavstvách, čerstvé ovocné a zeleninové šťavy. Tam je to veľmi presne a dobre napísané aj vysvetlené, že napríklad pri rôznych diagnózach, ako postupovať, koľko tých šťav, ako kombinovať, ako to urobiť. A tam je to veľmi pekne ešte plus, keby to nevedel. Ale ja si myslím, že keď niekto chce, kto je niektorý rodič sa o tom viac dozvedieť, tak ja si myslím, že v dnešnej dobe už sú dostupné literatúry a dá sa, nie je to také, že nedá sa.